Ahoj, Amy, koho ľúbiš, mňa alebo tata? Tata. Koho ľúbiš, mňa alebo Gergeja? Gegeja. Koho ľúbiš, mňa alebo škôlku? Koku. Koho ľúbiš, mňa alebo mamu? Mamu. Koho ľúbiš, mňa alebo Gergeja? Gegeja. Koho ľúbiš, mňa alebo svoju kamarátku? Kamaráku. Koho ľúbiš, mňa alebo oneko? Čo to je? Čo to je? Koho ľúbiš, mňa? Koho ľúbiš, mňa alebo Eríčka? Erika. Koho ľúbiš, mňa alebo jedlo? Jedlo. Ty pašrava. No, povedz červená. Červená. Povedz oranžová. Oranžová. Povedz zelená. Zelená. Akú má farbu krokodíl? Zelenú. Nie. Nie, Ejmika, ty si mala povedať, že akú má farbu krokodíl.